Namaste. Na krídlach Peťky. Vďaka ktorej si vychutnávame všetkými zmyslami vedomú bdelú prítomnosť, silu prírody, silu prírodzenosti, silu života. Lúčne trávy kvitnú blahovoňavé, v lesoch hájoch hvízda vtáčia hudbička. Keď sa pozrieš do hora, máš na mále slnko, oblak, veští stváre nebíčka. A motýle a pavúky a chrobáky, krásne farby tvary vôbec nepoznáš. Nevidíš to, do seba si zažratý, stále niečo robíš, nevieš tisíc krás. Postoj chvíľu a rozímaj, dýchaj, otvor čuby, nájdi si krásny svetohaj. V ráji svet sa budí. Postoj chvíľu a rozímaj. Dýchaj, otvor čuby. Si krásny svetohaj, v ráji svet sa budí. V ráji svet sa budí. Veľká vďaka, Žiarislav, za túto nádhernú pieseň. Takže pokračujeme v tých výkladoch pre jednotlivé čísla alebo archetypy čísel. Pre tento nov v znamení rýb, ktorý je 20. februára 2023, kód tohto dňa 2 11, 4 alebo 2, 2, 4. Je to doslova otvorená brána novému duchovnému vnímaniu. Novému vnímaniu reality cez srdce. Dvojka zo dňa, dvojka aj celkovo energia poslania tejto brány, tohto novu, ktorý nalaďuje frekvenciu na celé ďalšie obdobie. Je to super silný nov. Mesiac je veľmi blízko k Zemi. A preto je tak nesmierne mocná seizmická aktivita Matky Zeme. A pre Peťky, alebo pre nás všetkých, ktorí vnímame tak dôležitú úlohu. Zostať vo vnútornom pokoji. Ísť do svojho vnútorného stredu. A odtiaľ mať otvorené všetky receptory, všetky zmysly, všetky kanály. Inaté, intuíciu, ktorými príjmame symboly a signály, ktoré prichádzajú z vesmíru, ktoré prichádzajú z nášho okolia alebo z nášho tela a ktorými vnímame, čo sa vlastne deje. Príjmame rozhodnutia. Príjmame tú obrovskú kozmickú energiu fotonového pásu, do ktorého sme ponorení.
aby sme naplno si užili tento proces transformácie a premeny. Takže peťky. Kvality peťky. Sloboda, voľnosť, nezávislosť, ľahkosť bytia, vedomá prítomnosť, zlatá stredná cesta. To sú všetko kvality peťky, ktoré pokiaľ to máte zo dňa peťku a ste narodení 5., 14. alebo 23. je to vaša kvalita bytia, je to vaša nevyhnutnosť cítiť v živote ľahkosť, slobodu. Je to doslova ako keď potrebujeme vzduch na dýchanie. Pre vás tá sloboda je dôležitá na všetkých úrovniach bytia. Vo vzťahoch, v práci, v tvorení. Cítiť sa slobodne a dobrodružne v živote. Pokiaľ je to vaše životné číslo, a často to hovorím, je pre vás dôležité naučiť sa ľúbiť slobodne, dať slobodu všetkým bytostiam okolo vás a zároveň samozrejme vám samotným precítiť, čo pre vás znamená sloboda. Tak, a vy ste nositelia a ste také žiariče pre nás všetkých svojim životom, ktorým prechádzate a ktorý máte nastavený na výzvu slobody. Ste pre nás veľkým učiteľom a inšpirátorom budhovského poznania. Ani moc, ani málo, keď príliš napneš strunu, praskne. Keď nedoladíš, nebudeš hrať jasne a krásne. Preto to umenie, ani moc, ani málo, zlatá stredná cesta, pravá miera, sú kľúčom k spokojnosti, k spokojnému životu v akejkoľvek dobe. Takže výklad pre vás a zároveň pre nás všetkých, ktorí sa na toto obdobie veľkej transformácie a vzostupu bytosti, vzostupu do úrovne 5. dimenzie, do úrovne bezpodmienečnej lásky. Pre nás všetkých je to veľká škola a veľké učenie, ako zachovať v našom vnútri vnútorný mier a pokoj v akejkoľvek situácii. To je most ku všetkým vznešeným ideám, myšlienkam, vedeniu a k vnútornému majstrovstvu, čo je tiež energia peťky. Opäť keľtský kríž. O čom to je táto téma? Priateľstvo komunity. Čo tomu podporuje? Súcit. Spoločnosť a súcit. Čo prichádza z hora? Láska a spojenie. Čo je vo vnútri? Vaša esencia. Súlad. Harmónia. Korene krídla. Stred. O čo sa máte oprieť? Minulosť. Univerzum. Svet. Kam nasmerovať energiu? Tvorenie. Tvorca. Vedomé tvorenie. Mák. Momentálne. Wow, zase vaša esencia peťky. Vnútorná múdrosť.
Čo prichádza od ľudí, vplyv od ľudí vo vašom okolí, božská spravodlivosť. Čo tomu podporuje celému tomu procesu? Kristus, Kristová energia bezpodmienečnej lásky. A kam to vedie? Ha. Zase veľmi mocná energia Peťky, 51. O hudba. Umenie. A ešte jednu na to, zdroj. Wow. Tak. Som tak úžasnutá, ako v týchto výkladoch, a nedovolí mi to viac robiť výkladov, iba dva denne pre dve čísla, pretože cez tú optiku jednotlivých archetypov, čísiel, ktoré doslova súvisia s každým jedným z nás, sa odkrýva tá cesta a to nastavenie našej mysle, duše, tela, nášho života v tomto čase premeny. A tento výklad Peťky je smerovaný na vytváranie nových komunít v tejto dobe a na pohľad na spoločnosť, na ľudí. Peťka nesie v sebe energiu majstra svojho života. A toto je dôležitá karta, ktorá je v pozícii, aby ste si uvedomili, aby sme si my všetci uvedomili, že každý z nás je majstrom svojho života. A vy, Peťky, že ste majstri svojho života, že ste majstri presne v tej skúsenosti, ktorou prechádzate, alebo v tom, čím v živote vás život obdaril krízami a skúsenostiami. Vy ste ten majster, ktorého hľadáte. Vy ste ten majster, o ktorého sa máte oprieť. A v dlaniach tento Imhotep, majster všetkých majstrov, má nekonečné množstvo, nekonečné pole možností a príležitosti. V tom je tá sloboda. V uvedomení si, že sme ponorení v kvantovom poli nekonečných možností a v každom okamihu máme prístup k božskej múdrosti, poznaniu, že v každom okamihu, bez ohľadu na to, čím prechádzame, máme presne to, čo potrebujeme. Silu, ktorú potrebujeme, múdrosť, ktorú potrebujeme. Prichádzajú ľudia, ktorí nám prinášajú inšpirácie, ktoré potrebujeme. Takže toto je dôležité uvedomenie. A to je zaujímavé, že už tretíkrát, keď nahrávam Peťku, tak do okolností mama prichádza. Tá dupoce aj s Tinkou. Mama je Peťka. A prichádza na wellness, kde si napustiť vaňu. Horúcu vodu. A je to zaujímavé, pretože pre vás, Peťky, je tak dôležitá tá vnútorná pohoda. Idem Tinku. Počkajte chvíľku. Tinka! Tak, prepáčte, pokračujeme ďalej. Uvedomte si váš vplyv na ľudí. Vnímajte zo svojho jadra, čím všetkým ste vo svojom živote museli prejsť a čím všetkým prechádzate. Uvedomujte si zároveň vaše vzťahy, vašich priateľov. Tinka! Uvedomujte si to spojenie s ľuďmi. Uvedomujte si váš vplyv na ľudí, váš vzťah s ľuďmi, s priateľmi, so spoločnosťou okolo vás,
Ako ich vnímate? Vaša energia peťky je veľmi dobrodružná, často nepokojná, revolučná. Radi vidíte okolo seba zmeny a radi tie zmeny iniciujete. Tunak je tá karta, ktorá vám hovorí, je čas aktivovať teraz niečo nové. Možno sa chcete pripojiť k nejakému pochodu. Teraz po celom Slovensku sú pochody za mier, čo je úžasné vyjadrenie vôle ľudí. Za mier. Spojiť sa za túto energiu. Spojiť sa, vyjadriť. Ale zároveň, čo je tu dôležité v tento čas, kde doslova vy ste energia, ktorá vyjadruje, ako by Boh cez vás dýchal, je pre vás dôležité pustiť to staré, uvoľniť a odpustiť. Odpustiť ľuďom, ktorí vám ublížili. Nech sa udialo čokoľvek. Často ľudia hovoria, nevieš si ani predstaviť, že čo mi ten človek urobil. Nemôžem mu odpustiť. Ale v skutočnosti je to jediná cesta, ako očistiť srdce, ako očistiť dušu, ako sa pohnúť ďalej. Pretože tá vzájomná dohoda duší znie, že navzájom sa opäť stretneme a vymeníme si to. Tentokrát to urobím ja tebe. A na to, aby sa uvoľnila a prerušila tá slučka karmy, ten zákon príčiny a následku, vždy funguje. A aby sa to dostalo do toho stredu, do tej neutrality a uvoľnilo, pustilo sa to, môžete začať vy. Predstavte si toho človeka, ktorý vám ublížil. A precíte, ako vlákno medzi vašimi srdciami je prepojené čistým svetlom a s veľkým odhodlaním a láskom, povedzte, v tej predstave. Púšťam to. Odpúšťam ti a príjmam to všetko také, aké to bolo. Uvoľňujem to zo svojho života. Prepúšťam ťa. Nechávam ťa ísť. Ja idem svojou cestou a ty chod svojou. Prosím o uvoľnenie a očistenie z mojej mysle, duše i tela. Všetkých záznamov, zranení a bolesti. A otváram sa čistote, láske a najvyššej energii bezpodmienečnej lásky. Duša okamžite pocíti a zaznamená túto vôľu, tento zámer. A Kristova energia ťa naplní. A kam to celé vedie? Vy, Peťky, máte vzácny dar počuť a cítiť hudbu. Cítiť tie Božie chorály. Ako symbol dokonalej harmonie života. Očistite svoje srdce od všetkých zranení navzájom. Odpustite si. Napíš si zoznam ľudí, ktorých túžiš vo vnútri oslobodiť, očistiť tvoje srdce, odpustiť. A nechaj tam tiecť energiu božského zdroja. Ponor sa do hudby lásky. Ponor sa do prúdu lásky, prúdu božského zdroja. Prúdu svetla. Je to úžasný výklad. Takže sloboda, ľahkosť, spokojnosť začína v tvojom srdci. Ty si ten tvorca vnútornej harmónie, slobody, mieru. Začína to tebou.
Takí svetelní majstri v tom pomáhajú, v celom tomto procese. Helios, slnko, slnečné tvorenie. Nech tvoje myšlienky, nech tvoje pocity, slová vychádzajú zo srdca. Nech sú naplnené radosťou, slnečnou energiou tvorenia, nevinnosťou a čistotou. Privolaj si Heliosa, je to svetelný majster, je to kozmický majster, ktorý patrí do vzostúpených majstrov. Jeho energia je energia Apolóna, majstra slnka, vládca slnka. Vnímaj, že túto esenciu, esenciu všetkých majstrov máme v sebe. Precíť slnko v tvojom srdci. Rozžiar sa slnkom, nastav tvár slnku. Slnko je kľúč k energii ľahkosti. A piata dimenzia, bezpodmienečná láska. Tá začína v nás. Je to vibrácia, do ktorej sa posúvame tým, že dovolíme, že umožníme, aby sa diali zázraky, dotyky božského vedomia v našom srdci. Deje sa to a u vás, Peťky, je tu nesmierne mocná energia vplyvu detí, detskej lásky, detského štebotu, nevinnosti, čistoty a radosti. Čistých duší, ktoré nesú v sebe vibráciu, energiu, prostú strachu, ale naplnenú čistou radosťou duše. A ešte odkaz od archanielov cez naše karty. Archanielov. Kľúče pre poslov svetla na ceste vzostupu. Kódy dávnych zasvetení. A opäť táto karta už je archaniel Haniel. Je spojený s energiou znamenia rýb. Je energiou čistej lásky. Energiou, ktorá prebúdza v našom vedomí kódy dávnych zasvetení. Odomýka našu DNA a sprítomňuje silu Lemúrie, silu Atlantídy. Aktiváciu, prirodzenú aktiváciu hlbokých vrstiev múdrosti a lásky, ktoré sú súčasťou našej dávnej skúsenosti a všetko to v našej Akáša kronike. Takže áno, cez lásku, cez odpustenie, cez vnútorný mier, udržanie energie vnútorného pokoja, súcit ku všetkým bytostiam, ktoré si slobodne vyberajú svoju cestu a svoje rozhodnutia. Cez ten stav vnútorného pokoja a bezpodmienečnej lásky sa prebudzajú kódy dávnych zasvetení a kryštalická múdrosť DNA. A znovu to pripomínam aj v tomto videu 25. a 26. sú opäť semináre, atlantské semináre, meditačné semináre zamerané na prebudenie presne týchto energií, liečivých energií, skúseností, pocitov, ktoré prechádzajú alebo ktoré prichádzajú z tej dávnej Atlantídy. Ak to cítiš, je to pre teba. A zároveň aktivácii našich darov, ktoré si nesieme práve z tohto obdobia, pretože začína sa nová doba svetla, nová doba lásky, ktorá je založená na spojenie, spojeniu
s prírodou a spojeniu s našimi kozmickými paralelnými realitami. A naposledy táto doba bola prítomná práve počas atlantskej čistej doby svetla. Takže 25. je jednotka, 26. je energia dvojky, to znamená, že pokiaľ už ste boli na prvej časti, je to pre vás pripravené. Takže namaste a veľa lásky, pokoja a spojenia s posvetným srdcom. Namaste všetky. Táto chvíľa je pre vás, pre nás všetkých, ktorí ľúbime život. Láska, krása, harmónia, spojenie. Všetko prenikajúca energia, ktorá tvorí celý vesmír. Láska. Gate, gate, para gate, para samgate, bodhisvaha. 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 Para samgate, bodhisvaha. Taký pocit, že všetko už bolo povedané. Taký pocit, že vlastne to, čo hľadáme, s čím sa stále túžime spojiť, máme vždy v sebe. V každom okamihu. Len sa ponoriť do toho prijatia. To je tá najväčšia výzva pre nás všetky. Pre všetkých, ktorí sme narodení, alebo ktorí nesieme energiu 6., 15. alebo 24. Je to dar. Je to tá prirodzená energia. Krásy, lásky, harmonie, ktorú nesieme v sebe a ktorú proste cez seba prijatie a cez prijatie všetkého také, aké je, nesieme a rozlievame medzi ľudí. A pokiaľ je to životné číslo, pokiaľ ste šestkou,
Vašim poslaním je rásť cez vzťahy. Byť vedomým magnetom. A využiť ten dar, ktorý vám život dal, nech je akýkoľvek, aby ste to preniesli medzi ľudí. Pretože ten najväčší dar, ktorý máme všetci bez hľadu na to, aké máme číslo, je to, že sme láskou. Že nesieme v sebe tú esenciu zdroja. A tento nov v znamení rýb prebudza vyššiu formu lásky v nás. Tú kozmickú, tú bezpodmienečnú, tú dovoliť veciam, dovoliť všetkému, nech sa deje tak, ako sa deje. V hlbokom uvoľnení a pustení sa. Len otvoriť oči srdca. A nech už to oblečíme do akýchkoľvek slov. Toto obdobie, táto brána, do ktorej vstupujeme. A v ktorej vyššie ja, vyššie úrovne nášho bytia. Cez naše seba prijatie. A prijatie všetkého také, aké je. Môže jednoduchšie a ľahšie prestúpiť do nášho pozemského vedomia. To je to najdôležitejšie spojenie, ktoré sa teraz deje. V skutočnosti, tak ako my, Slovensko i Česko, máme rovnaké poslanie, rovnaké životné číslo. Teda keď to pretavíme do toho čísla, sme šestkou. Šestka je presne tá energia, byť tou láskou, čo spája. Našim poslaním je, poslaním našich národov, je rozpamätať sa na to, že v sebe nesieme tú prapodstatu, ktorou je láska. Obrovská energia kozmického zdroja. Láska. Prijať každého človeka taký, aký je. Prijať všetky situácie také, aké sú, pretože učia nás milovať, ľúbiť. Stať sa láskou. A zároveň tá šestka je voľba. Rozhodnutie. Emil sa snaží dostať na sedačku. Prepáčte. Zlatko, mala som tam karty. Emil. Pekný výklad pre všetky na toto obdobie. A zároveň výklad pre nás všetky na tému a láska. Uvidíme. Prvá karta oddanosť. Tá mi vypadla, takže tá musí ísť. Mám 742, tuším je to. Česká jasný. Slovensko i Česko, životné číslo. 24 Česká. A Slovensko ešte keď spočítame číselnú hodnotu každého písmena. Slovensko vyjde nám 6 z 33, tam je to posilnená energia. Tvorenie lásky. Tak. Oddanosť, čo tomu podporuje? Duch Svätý. Požehnanie božského zdroja. Čo prichádza z hora?
Posvetné vzťahy. Ale, ale, toto je aké mocné. Čo je vo vnútri? Brána. 22. Vyššia oktáva tohto. Tohto nodu. O čo sa máme oprieť? Očakávaj zázrak. Dary všetkých kríz. Táto karta symbolizuje. Čo je potrebné, kam usmerniť energiu? Hviezda. Momentálne. Krásne. Seba prijatie. Zvonka, čo prichádza. Alebo od ľudí. To je správna interpretácia tej pozície. Prúd svetla. Samé karty požehnania, milosti. K tomu podporuje 633. Posol svetla. A kam to vedie? Odovzdaj to prítomnosť. Jedna. Pozemská sila, tá sa to často vyskytuje. Majstorské a ešte sila. Tak. Bože, som na tým. V čase veľkých kríz, v čase veľkých konfliktov a trenia a chaosu. Je čas. Na oddanosť. Odovzdať sa a dôverovať. Byť verný sebe, svojmu poslaniu, tomu, čo veríš, tomu, čo cítiš, svojim pocitom. Od toho, čo je pre šestku veľmi charakteristické, od toho stavu bytie, že robiť to, čo druhý očakávajú. A aby tí druhí boli spokojní. Prejsť k tomu, ale aké to je vyživiť seba. Prijať seba, prijať svoje pocity. Také, aké sú. Postaviť sa do stredu svojej lásky a svojej hodnoty. A povedať si, Bože, ďakujem za život, ďakujem, že som tu, ďakujem za všetko, čím som prešla. Nikto nerozumie môjmu životu viac ako ja. Prijímam sa. V každom okamihu som robila to najlepšie, čo som robila. Oddanosť je hlboké ponorenie sa a spočinutie vo svojom strede. Oddanosť nás vedie k stavu bytia, ktorý vyjadruje, všetko je v poriadku. Všetko je požehnaním a milosťou Ducha Svätého, Božieho Troja. A v tom spočinutí, v tom prijatí, v tej oddanosti sa proste udeje to, že všetky vzťahy vidíme jasnejšie. A šestka potrebuje vnímať tie vzťahy z tej najčistejšej perspektívy lásky. Šestka často chce vlastniť na nižších úrovniach bytia. A je to také, že dobré alebo zlé. Vyhovuje, nevyhovuje. Ale postupne cez tie krízy šestka nachádza hodnotu v každom vzťahu a uvedomuje si, že každý vzťah je posvetný vzťah. Každý vzťah je, buď sú to karmické vzťahy, ktoré prichádzajú, aby sme sa očistili a prijali seba v minulosti, prijali a oslobodili sa
sa od odporu, ktorý vznikol na nejakej úrovni bytia. A znovu sa otvorili láske a prijatie. Potom sú to liečivé vzťahy, ktoré práve prichádzajú, aby nám pomohli spoznať našu podstatu vlastne bez krízy, iba podporu. Potom prichádzajú vzťahy, ktoré práve keď spočinieme vo vlastnom sebaprijatí a v oddanosti tomu, čo cítime, prichádzajú vzťahy z úrovne jednoty. Vzťahy z nášho, ak to môžeme nazvať, hviezdneho kozmického domova. Z vyšších úrovní bytia. No, v tomto obraze som namaľovala muža i ženu, ktorí sú niečo ako strážci galaxie. Je to prejav a vyjadrenie ich vyššieho ja, vyššieho princípu. Alebo tej úrovne, odkiaľ, kde tiež existujú, fungujú a odkiaľ vyžiarili prúd svojho vedomia sem na zem, aby zobrali si svoje tela a v okamihu, ako sa stretnú, možno každý na inej úrovni bytia, každý v inej rodine, v iných príbehoch, ale v okamihu, ako stretneš takého človeka, tvoje srdce sa ti otvorí a pocítiš, lásku, ktorá sa nedá vyjadriť. Láska, v ktorej je možno premietnuté všetko. Je ti ako brat, ako otec, ako partner, ako milenec, ako učiteľ. Prestupuje všetkými úrovňami tvojho bytia, všetkými čakrami. A to je ten zmysel. Svojou prítomnosťou vzájomne tie posvetné vzťahy odomykajú cez ľudskú lásku, cez tú prítomnosť, tie kozmické semienka. A to je jedna z najmocnejších nástrojov energii v tejto dobe transformácie do vyššej úrovne. A to je ľudská láska. Prijať túto energiu. Čo je dôležité, nechcieť hneď vlastniť a upratať a pomenovať ten vzťah a vložiť ho do nejakej tej formy, ako ho chceme. Ale prijať tú energiu, uvedomiť si, čo to so mnou robí, ako sa vo mne otvára radosť, tvorivosť. Prijať ju ako dar. A cez každú jednu prítomnosť nechať, nech tá energia prebúdza tú pozemskú silu a to skutočnú, to odomknutie vlastne energetického poľa, odomknutie tých posvetných čakier, kundalíny energie. Dejú sa v tej chvíli neskutočné veci, neskutočné zázraky a vhľady, prebudenie akáši. Sú to nesmierne mocné zásahy Ducha Svätého. Tam sa odomykajú tie brány do vyšších úrovní bytia medzi tými dimenziami. Dochádza k veľmi zvláštnemu stavu, kde máš pocit prieniku toho vedomia, že som tu a zároveň som niekde úplne inde. A toto robia tie posvetné vzťahy. Je dobre sa nezblázniť z toho. Je dobré nájde, že čo máš robiť. A to je šťastná hviezda. Vedieť, že je to skutočne pod veľkou ochranou, je to dar. Sústrediť sa predovšetkým na tú svoju vlastnú energiu. Pretože prišlo to ako dar iniciácie. Prišlo to ako tvoj osobný seminár. A čas ukáže, vaša vzájomná energia a komunikácia ukáže, čo vzájomne k sebe cítite. Možno tento vzťah má ísť ďalej a máte spoločne tvoriť a žiť. Možno prišiel tento vzťah, aby ti pomohol odísť zo zaciklenia karmického vzťahu.
Možno je to naozaj tvoja budúcnosť, ten vzťah. A možno nie. Možno tento vzťah ti ukázal tvoj obrovský potenciál, ktorý si nesieš. Možno tento vzťah odomkol tvoje vedomie, tvoje poznanie, kto si. Ale máš ísť ďalej sama, sám. Možno na teba čaká ďalší vzťah. A tieto vzťahy sú ako dohodou duší, ktoré medzi sebou majú poslovia svetla. Keď príde ten čas, stretneme sa. Rozpoznáme cez lásku, kto sme, že sme multidimenzionálne svetelné bytia. Že sme duch v tele, že sme kozmická láska, ktorá prežíva na Zemi pozemskú skúsenosť. A že cez to uvedomenie vystúpime zo strachu, obmedzení a prebudíme v sebe žiaru. Tak, chce to pustiť hlavu, chce to otvoriť srdce, žiť v tej prítomnosti, dopriať si každý jeden, vedome každý jeden okamih a poďakovať za to. Či už ste tým vzťahom prešli, alebo tým vzťahom práve teraz prechádzate, alebo to na vás ešte čaká, buďte si vedomí toho, že láska je dar. Pustite očakávanie, strachy, ovládanie a manipulácie, ale milujte a ďakujte za to. Tak. Aká energia svetelných majstrov, či už zostúpených majstrov, galaktických alebo kozmických, sa prebudza vo vnútri, pretože všetky tie energie sa prebudzajú v nás. A je to galaktická rada. Hovorím strážcovia galaxie. Osma dimenzia. Tieto vzťahy skutočne prichádzajú z vyšších úrovní a ten správny čas, to božské načasovanie sa objavia. Vnímaj v sebe útnika po hviezde. Vnímaj a požiadaj svoju inaté, požiadaj svoje vyššie, požiadaj zdroj, že si pripravená, vzácna duša, odomknúť v sebe stav bezpodmienečnej lásky a užívať si túto výživu, tento stav bytia v každom okamihu. Zúšľakovať. Galaktická rada, osma dimenzia, to je tá svetelná brána, ktorá je teraz otvorená. A svetelná brána nie je niekde tu na nejaká brána. Ale je to stav bytia, kde je ten prienik tých realít, kde je prienik nášho kozmického vedomia s našim planetárnym vedomím, v našom osobnom vedomí. To je to slnko v srdci. Slnko ako kozmické vedomie, srdce ako planetárne vedomie. Tu, v tom našom. Tu nás sú krásne vidno tie prieniky. Kozmické vedomie, planetárne vedomie a toto oko v tom strede vlastne bytosť sme. Jaj. A ešte aká karta z našich archanielov. Nádhera. Všetka sem proste prišla zažiť vedomie jednoty. Vnímaj jednotu vo všetkom. Rodí sa v tebe nové vedomie jednoty. Vnímaj všetko očami lásky, vnímaj všetko vo všetkom a v každej bytosti esenciu
jediného zdroja. Vnímaj, že všetko je jeden dýchajúci, pulzujúci, tancujúci zdroj, premietnutý v mnohých formách, v mnohých úrovniach, ako jedno vedomie. To je princíp Sofie. Namaste. Takže pokiaľ máte záujem o naše semináre, či už meditačné semináre atlantského vedomia 25. 26. teraz vo februári, ešte v tej vibrácii toho novu v rybách, kde je tak mocná sila atlantského a lemurského vedomia dekodovaná v našej DNA a pripravená na to, aby sme ju mohli použiť v praktickom živote. Tú múdrosť, tú vibráciu. A potom budúci mesiac, koncom mesiaca, posledný týždeň mesiaci je trojdňový transformačný seminár, meditačný seminár trojdňový v prírode na Babej hore v Jasenskej doline. Tarotový meditačný seminár na transformačné archetypy. A to bude veľmi mocné. Takže tam je veža, diabol, smrť, božská spravodlivosť, vyselec, všetky tieto chuťovky. A uvedomenie si, ako to funguje v našom živote a jednoducho dovoliť tej kozmickej energii a svetelným majstrom, pretože je to cez zostúpených majstrov, aby pomohli uvoľniť energie vo vysocovi, vnútornej obete a viny, v diablovi závislosti a ovládania, smrti, zaseknutia sa v starých energiách. Aby vo veži otvorila sa energia dôvery v proces transformácie a proces nášho života. Proste úžasné čosi. A potom v apríli je seminár aktivácia INATE, tiež trojdňový, ktorý je veľmi spojený s prepojením nášho vedomia s telom. S prepojením s tou jemnou sieťou INATE, ktorá je tá božská inteligencia v našom tele. A tak všetko nájdete na našej stránke. Pozdravujeme vás.